Tělo na maximum. Maximální bodybuilding. S Evropou 2. Tvým osobním trenérem. Ahoj! Moje meno je Vanda a práve sleduješ 10. diel Tela na maximum. V dnešnom dieli sa budem venovať cvikom prospešným na telesnú, ale aj mentálnu pohodu. Práve na tú mentálnu zvykneme často zabúdať. Ja ti teraz predstavím 5 cvikov, ktoré sú prospešné pre komplexné zdravie tela. Pluh je dobre známy cvik, prospešný nielen pre svaly a správne držanie tela, ale aj na zvýšenie koncentrácie. Držíme na začiatok 30 sekúnd a postupne čas pridávame. Pre začiatočníkov mám dobrý tip. Použite pás, ktorý slúži ako podpora a zaistí správne prevedenie cviku. Ďalším cvikom je dokonalý set. Je veľmi prospešný na zníženie tlaku, bolesti končatín a primárne sa odporúča tesne po jedle. Zlepší totiž metabolizmus a zabráni prekysleniu žalúdku. Nádych Shodhana, v preklade čistenie telesných kanálov, je cvikom s pranayami a ide tu o vedomú kontrolu dýchu. Pravidelné cvičenie vyčistí telo, tiež zbaví stresu a poradí si s nespavosťou. Nadýchujeme sa ľavou stranou, pričom pravú zablokujeme palcom. Nádych trvá 5 sekúnd, potom zadržíme dých po dobu 5 sekúnd a vydychujeme pravou stranou. Výdych je pomalý, uvedomelý a trvá 10 sekúnd. Následne sa nadýchujeme pravou stranou a postupujeme rovnako. Vydychujeme pravou stranou a opakujeme 10 krát. Postupne počet pridávame. V tomto cviku opäť aplikujeme cvik s pranayami. Bastrika pranayam je hlboké dýchanie a vydychovanie, ktoré posilní pľúca, prekrví mozog a omladí pokožku. Posledným cvikom je mantra Om. Ide o liečivú vibráciu, ktorá je prospešná pre spievajúceho, ale aj pre jeho okolie. Pre mnohých za hranicou akceptovania, avšak výsledky sú okamžité. Vibrácia je cítiť, odbúra toxíny a vyliečiť celé telo. Mojím dnešným tipom sú cviky, ktoré ťa zbavia bolesti chrbta. Tak sa na ne poďme spoločne pozrieť.
Tak, a toto bol 10. diel Tela na maximum. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť, vaše názory môžete zanechať v komentoch a hoďte like.